Chceme žiť slobodný život? Potrebujeme nebeského Otca. Potrebujeme prísť k nemu, potrebujeme padnúť na kolena a povedať, Otče, chcem riešiť s tebou všetko. Chcem, aby ty si bol to najdôležitejšie v mojom živote, pretože viem, že len vtedy môžem byť skutočne slobodný. Lebo toto je tvoja vôľa pre môj život. Toto je tvoja vôľa pre naše životy.